Smerodina chce otvoriť na mimoriadnej koaličnej rade jediný bod, otázku zotrvania Mikulca a policajného prezidenta Petra Kovaříka vo funkciách. Hnutie kritizuje postup polície vo veľkých korupčných kauzách od zadržania ich nominanta bývalého šéfa SIS Vladimíra Pčolinského. Čo sa deje v koalícii a má minister Oľano Mikulec podporu koalície? O tomto aj o envirotémach s ministrom životného prostredia z Oľano. Jánom Budajom, vítajte. Dobrý. Pán minister, je Roman Mikulec dobrý minister vnútra? Áno, ja mám moju dôveru určite. A čo sa deje teraz v koalícii? Má podporu všetkých koaličných partnerov? Tak očividne Smerodina si mu chce klásť otázky, chce si vyjasňovať. Verím, že tento mesiac na to využijú, aby v septembri sa dalo ísť so stabilnou situáciou. V polícii je teraz pomerne neprehľadná situácia. Najnovšie majú prestrelku aj prokurátori Žilinka s Lipšicom. Do toho vyšetrovania zasiahol aj policajný prezident. Nevieme, že teda či napokyn ministra Mikulca, a odvolali vyšetrovateľku Santusovú. Tak policajný prezident by mal zostať vo funkcii, ak dáme teda toho ministra vnútra bokom, keď hovoríte, že to je dobrý minister? To nechcem posudzovať. To je odborná funkcia. Naozaj by sa k tomu mal vyjadrovať aj pán minister vnútra. Nakoniec máme na to výbor Národnej rady, ktorý si má vypočuť oveľa viac, než iba píšu médiá. Tak ja verím, že tú svoju právomoc využije a povedia nám aj oni svoj názor. Vy to zo svojej perspektívy vidíte ako? Zúri tu nejaká vojna medzi zložkami v polícii? Zúri tu pre všetkým vojna medzi svetom minulosti a budúcnosti. To je naozaj... Minulý rok sa udiali obrovské zmeny, historická zmena, kde vlastne nastúpila nová politická generácia. Naozaj takí tí moji rovesníci, ktorých stvorili prvé mesiace po revolúcii alebo prvý rok po revolúcii, zosobnení teda postavami vodcu bývalým komunistom a zosobnení Bélom Bugárom, ktorí bojovali, vlastne tá generácia bojovala svoj boj, na konci žiaľ teda sa vlastne ocitli v jednej vláde, ktorá bola veľmi polutovania hodná éra, a tento ich záver vlastne vyvolal k životu nové politické sily a tie generačne úplne zmenili svet na Slovensku, a to, čo zažívame, je nevyhnutná generačná zmena. Jednoducho tí 40-tníci musia prísť a musia si tu svoje odpracovať. To je budovanie štátu. Tak Peter Pellegrini by vám asi povedal, že je tiež 40-tník. Peter Pellegrini má tiež niektoré črty týchto 40-tníkov, lebo nemajú len nie sú to všetko črty, z ktorých by som mal radosť. Inak, ako vlastne fungujete teraz so Smerodina v koalícii? V tých posledných týždňoch to vyzerá, že na to, že je jedna z najmenších strán v koalícii, tak vám trochu prerastá cez rozum, a zatiaľ teda skúsili sabotovať v podstate všetky posledné návrhy a neustále hrozia odchodom z koalície. Tak ja nie som našťastie komentátor tejto koalície, ale som minister. Hľadím si svojej práce, koaličné vzťahy si musia vyriešiť koaliční lídri. Máte pocit, že je to stabilné? Ja si myslím, že doteraz to vždy zvládli, a možno vás prekvapím, ale ja tipujem, že táto na pohľad nestabilná partia dovládne celé 4 roky a bude to najreformnejšia vláda, aká tu kedy bola, lebo pocit, že reformnou bola povedzme druhá Dzurindová vláda, je ilúzia. Práve preto je tu tak veľa problémov, že nedotknuté, vlastne nereformované zostali po páde komunizmu obrovské priestory, polícia, prokuratúra, súdnictvo, školstvo, zdravotníctvo, môžem pokračovať. Všade zostali staré pomery, to znamená, kto nekradne, okráda svoju rodinu. A táto partia, môžete na ňu povedať veľa zlého, a ja to priznávam, že majú aj veľmi nepekné vlastnosti, alebo nemajú niektoré vlastnosti, ktoré by dobrý politik mal mať. Kultúru napríklad by som si predstavoval inú, ale napriek tomu v slovenskom príbehu budovania štátu zohrávajú mimoriadne dôležitú a zatiaľ stále mimoriadne pozitívnu rolu. Ešte pár otázok k očkovaniu a prejdeme aj k vášmu rezortu. Len nedávno sa Igor Matovič konečne zaočkoval, a zaočkoval sa teda Sputnikom. Stihol potom aj popri tom aj potom kritizovať viackrát ministra zdravotníctva Lengvarského. Nechcel mu teda pustiť peniaze na očkovanie, hodnotil očkovacie tempo, ale na druhej strane, ako minister financií ohlásil daňovo-odvodovú reformu, sľuboval ju predstaviť do
dvoch týždňov, to bolo myslím na začiatku mája, ak si dobre pamätám, odvtedy je ticho, tak trochu to tak vyzerá, že váš líder sa viac ako ministerstvo financií venuje ostatným ministrom. Mýlim sa? Igor Matovič je aj predseda strany OĽaNO. Má právo sa takto vyjadrovať. Každý minister si s tým urobí to, čo uváži za vhodné. A čím to, že napríklad vy s ním takýto problém nemáte, s Igorom Matovičom? Ja si naozaj na Igorovi Matovičovi veľmi vážim jeho historickú rolu, ktorú urobil. Verte, že mu hovorím otvorene, čo si myslím o jeho chybách alebo zlých krokoch, na ktoré dopláca. Zatiaľ ale stále platí, že ak Igor Matovič škodí najviac iba sebe, nie však štátu a nie tejto vláde, preto je aj jedným z pilierov, ktorí držia dohromady koalíciu, ktorá je veľmi užitočná. Opakujem, môže byť k niekomu nesympatická tá koalícia, ale je mimoriadne užitočná. Vy ste ešte v januári 2021 povedali, že prezidentka Čaputová polarizuje spoločnosť. Spätne, keď máme za sebou aj koaličnú krízu, aj Igora Matoviča, ktorý nadával partnerom do idiotov a mal tlačovku o Zuzane Baťovej a bol v konflikte s mnohými ľuďmi, nechceli by ste v tomto kontexte ten výrok poopraviť? No, oni sú v iných rolách. Igor Matovič je politik, ktorý je koaličný, mal koaličnú stranu a v koalíciách sa a vôbec medzi koalíciou a opozíciou sa neustále odohráva politický zápas. Ak niekto má naozaj stmelovať a nemá zasahovať napríklad do krízových vecí tak, že ich prehlbuje, tak to je práve ten, kto sedí v Grasalkovičovom paláci po tejto stránke. Nebol som jediný, kto vtedy v tých mesiacoch pripomenul, že pani prezidentka trošku nebezpečne sa blíži k takej hranici, kde by sa dalo povedať o stranickom zasahovaní. No ona podľa mojej mienky to si vzala aj k srdcu a tieto prejavy sa mi zdá zmizli. Inak ešte posledná otázka. Aktuálne to teraz vidíme už asi týždeň v hlavnom meste, že je tu nejaká hrstka pár desiatok až stoviek ľudí, ktorí vlastne protestujú proti očkovaniu. Najprv sa snažili dobiť do parlamentu. Musela ich spacifikovať polícia. Teraz paralizovali hlavné mesto. Hoci to je naozaj veľmi málo ľudí, ktorí nemajú ani ohlásené tieto zhromaždenie, tak bude tu pár sto ľudí terorizovať hlavné mesto a ľudí, ktorí potrebujú ísť do práce. Našťastie je teda leto, takže až tak veľa ľudí sa tu možno nepohybuje, ale predsa len ako naozaj to začína byť trochu problém aj pre Bratislavčanov, ale bude to možno aj v Košiciach, aj v iných mestách, čiže nemala byť polícia v tomto dôslednejšia? My sme zdedili chorý štát po rokoch vládnutia Ficovcov, ale predtým vlastne tí Ficovci sa volali Mečiarovci a predtým sa volali komunisti a stále sú to v mnohých prípadoch dokonca tie isté osoby. Ten chorý štát bol napadnutý oligarchickou chobotnicou, ktorá vysávala naše peniaze. To sú už aj zdokumentované. To už nie sú iba slova, to sú zdokumentované skutky. Ten slabý štát zrazu má čeliť najväčšej zmene. Tu prebiehajú tri revolúcie. Súčasne zažívame digitálnu revolúciu. Okolo nás sa deje klimatická zmena. Mali by sme reagovať na klimaticko-environmentálnu revolúciu. No a potom je tu aj revolúcia bezpečnosti na svete. Úplne inak dnes nastupujeme do lietadiel, nosíme rúška, máme krízu bezpečnosti alebo výzvu, revolúciu v bezpečnosti. Tieto tri obrovské zmeny zároveň sú na Slovenskom sprevádzané nástupom novej mladej generácie do politiky a tí starí, nech sa nám páči alebo nepáčili, sa už nikdy nevrátia. Už budú len mladší a mladší a budú sa to učiť a znovu začínať niekedy od píky tam, kde už mohli byť poučení, niektorí nedokážu byť. Tie všetky veci sa nám spojili, ale štát nie je dosť v dobrej kondícii. Súdnictvo, prokuratúra, bezpečnostné zložky. Skutočne všetci si musíme priznať, že náš štát sa lieči. Tá republika sa lieči a že ide to ťažko. Prekážajú tomu odporcovia tých nových čias a ich hrstky, ktoré teda dokonca prekážajú aj bežnému každodennému životu nezmyselnými, škodlivými alebo polofašistickými iniciatívami. Dobre, ale
asi by mohla polícia trošku dôslednejšie. Štát musí ozdravieť a musí sebavedomo, ale mať aj pocit teda, že všetky zložky, prokuratúry, polície, tajnej polície a samozrejme aj súdnictva sú zdravé, že rešpektujú demokratický európsky charakter Slovenskej republiky. Lebo sú tu ľudia, ktorí očividne rešpektujú nejaký byzantský model, sú tu ľudia, ktorí by najradšej vrátili dejiny dozadu a oni sú aj v týchto zložkách. Preto mali tú drzosť generálny prokurátor alebo sudcovia, vysoko postavení sudcovia, brať úplatky, korumpovať alebo byť korumpovaní, lebo si mysleli, že tu neplatia tieto demokratické pravidlá, že tu právny štát je slabý, bezmocný, nikdy ich nikto nedostane. Teraz to začína, ale súčasne sa dvíhajú odporcovia. Všetci, ktorí sa cítia ohrození, veľmi radi financujú akékoľvek tieto dezolátne protesty. Poďme k vášmu rezortu. Vy ste mali konflikt dávnejšie s ministrom pôdohospodárstva Mičovským. Ako sa vám teda spolupracuje s novým ministrom Vlčanom? Napríklad ste sa už dohodli na tej správe lesov, prejdú pod váš rezort? Tá správa lesov je v programe vlády. Ja myslím, že ani s pánom Mičovským to nebol žiaden konflikt. Pán Mičovský menil trochu tú líniu svojej politiky a ja som nedokázal pochopiť, prečo. A neviem, či on to niekedy vysvetlí dosť na tom, že znovu sme len v tých normálnych vzťahoch. Pán Vlčan rešpektuje programové vyhlásenie vlády. Samozrejme, že on má v rezorte kopec ľudí zvyknutý kradnúť. Však v tých štátnych lesoch sa odvádzali nakov ľudia, ktorí ich rozkrádali. Poľnohospodárska platobná agentúra je semenište kriminality. Tak sa zdá. Čiže má on veľmi ťažký rezort a z tých rôznych rezortov možno práve to pôdohospodárstvo je jedno z najzložitejších problémov. Čiže vzťahy sú výborné a s pánom Vlčanom sme v neustálom kontakte. Prebiehajú teraz diskusie aj v regiónoch o tom, aké sú plusy, minusy a čo prinesie ľuďom to, keď národné parky budú naozaj národnými parkami. Je minister Vlčan silnejší minister ako minister Mičovský? Tak to si povedzme o roku, po roku. Poďme aj k termálnemu kúpalisku Podhajská. To teraz celkom tak rezonovalo médiám. Najprv tam bol problém, že nelegálne odoberajú termálnu vodu už roky. Teraz majú byť hladiny radioaktivity vysoké. Hoci to kúpalisko tvrdí, že také hodnoty sú v každej vode. Ten región je z časti závislý vlastne na prevádzke toho kúpaliska. Čiže čo s tým? Aké je schodné riešenie pre túto situáciu? Pred hodinou sme skončili práve rokovanie so starostom Podhajskej aj s vedúcou odboru životného prostredia na okresnom úrade, ktorý pred 3/4 rokom zastavil Podhajsku. Teda ešte raz Podhajsku nezastavilo ministerstvo životného prostredia. Naša inšpekcia, keď zistila, že sú tam podvodnícky vedené potrubia, že sa neodvádzajú peniaze, že sa vypúšťa voda, ktorá zničila prírodu, tak samozrejme začala pripravovať konanie o udelení pokuty, ale do toho vstúpila polícia, ktorá odhalila ešte ďalšiu kriminalitu. Nemám súhlas, aby som o nej hovoril, ale v každom prípade je to kriminalita závažného charakteru. Aj polícia bola na tom stretnutí, ktoré pred hodinou skončilo a uistila nás tam prítomných, že v krátkej dobe sa dopočujú poslední svedkovia a prípad teda sa uzavrie a pôjde na súd. Podhajská naozaj podvádzala dlhé roky aj s platbami za vodu, aj s vypúšťaním, aj s tým, ako čerpala, aj s tým, ako užívala tú vodu. Je tam celý rad prekročení zákonov, ale my nerobíme nič iné, len aby sme napravili porušené zákony, aby čo najskôr sa mohla Podhajská znovu užívať. Však ona sa užíva. Tá ale termálna, tie termálne vody sa tam nie. Tá termálna Jasne. Voda ohrieva bežnú vodu a v tej sa ľudia môžu kúpať. V akom horizonte by sa to dalo teda vyriešiť? Tam sa teda zrejme budú musieť všetky tie potrubia, o ktorých hovoríte a podobne vysporiadať tie vzťahy? Nie sme odovzdali pánovi starostovi závery komisie, ktorá je na ministerstve, ktorá teda bola podvádzaná, tak povediac, doteraz.
alebo ja nechcem odhadovať, či bola v minulosti korumpovaná. Jednoducho nekonala v zmysle zákona, ako konať mala. Teraz dostal podmienky, ktorými zosúladí fungovanie Podhajskej so zákonom a všetko môže fungovať. Máte nejaký tip, že aký by to mohol byť horizont? No tak podľa mňa budúcu sezónu, ak sa chytia práce, tak budúcu sezónu by Podhajská mohla ísť tak ako kedysi. S tým, že samozrejme už bude v súlade so zákonom, nebudú tam čierne odbery, nebudú tam podfuky. Tá Podhajská je výborne zisková, čiže majú oni z čoho zaplatiť tie platby, ktoré legálne platiť mali, ale ktoré neplatili. Dostanú zrejme nejakú pokutu. Zďaleka tá pokuta nevyčísli zlodejinu, ktorá sa tam dlhé roky diala. No ale viete, tam sú premlčacie termíny. Čiže to, čo inšpekcia životného prostredia má právomoc, to bez pochyby vyvodí zodpovednosť. A to, čo robí polícia, to by vám vedeli povedať najlepšie oni. Jasné. Asi ste to zachytili. Poslankyňa Olano Romana Tabak sa kúpala vo Vysokých Tatrách, tam, kde sa nesmie kúpať. Dala si to teda na svoje sociálne siete. Nie je teda jediná, treba povedať, aby sme boli féroví. Sú prosto turisti, ktorí nerešpektujú tie pravidlá a kúpu sa práve v tých vodopádoch. Ako sa správame k prírode vo Vysokých Tatrách napríklad? A teda ako k tomu prispela vaša poslankyňa Romana Tabak? No ja v tomto prípade som jej tak nepriamo vďačný. Teda nie, že by som odporúčal každej poslankyni sa kúpať v potokoch. Zhodou okolností zrejme to pani poslankyňa vedela, že tie toky a potoky nie sú presne zadefinované. Jeden z podnetov je, lebo zakázané je v vodopádoch. Menovite v potokoch chýba v zákone a ona skôr porušila tie predpisy tým, že išla mimo chodník. Rieši to inšpekcia, ja samozrejme aj za to, že pani Tabak poznám, som v konflikte záujmov a preto by som sa nechcel vyjadrovať. Ale v tomto zmysle urobila službu. Či za ňu dostane pokutu a akú, to je vec iný. Pani ministrinek, to je veľmi zaujímavá definícia konfliktu záujmov, priznám sa. Lebo podľa tohto by sa ani Igor Matovič svojim poslancom nemal vyjadrovať, lebo ich poznávať. Vy to predsa bolo ešte politicky okomentovať. Môj konflikt záujmov je v tom, že som nadriadený aj inšpekcii životného prostredia, ktorá začala pokutové alebo proste správne riadenie voči tejto poslankyni. Mm. Ale to teda opakujem, akú vysokú pokutu dostane a či vôbec a akú, to je ich vec. No a hovorili ste, že ste vďační, čiže zmenia sa tie pravidlá. Mňa zaujíma to, že táto kauzička upozornila na to, že TANAP nemá dobrý návštevný poriadok. A zmení sa to? Zmení sa to. Za druhé upozornila na fenomén, že medzičasom veľmi zmnožené komerčné firmy, ktoré teda v Tatrách pred 20-30 rokmi neexistovali, dneska tam sú. Treba sa na to pozrieť, ako sa oni vlastne samotné tie komerčné firmy chovajú. My naozaj chceme v Tatrách turistický ruch. Ja som plne podporovateľ, ale to naozaj musí byť v prírode priateľský turistický ruch, priaznivý, nie hlúpy, bulvárny, špinavý, prírodu ničiaci turistický ruch. No, podľa informácií, ktoré som získal... Prepačte, tie firmy tam akože vodia ľudí do tých vodopádov? Lebo... No, práve v súvislosti s týmto incidentom sme získali informácie, že istý hotel odporúča svojim hosťom, aby sa prešli túto 5 minút, stačí s týmto smerom, tade to doľava, už ste tam. No a opitá partia má zábavu. Takže aj takýto incident vyšetrujeme, čo je už oveľa nechutnejšie, keď opilci z hotelov sa potom mocú po lesoch a jednak teda idú mimo vyznačených chodníkov, ale hlavne vrhajú sa do týchto vodopádov alebo do prameňov. Je to doslova čarovné prostredie. Tie vody sú naozaj nedotknuté. Ja si myslím, že treba mať k tomu úctu.
Slovenská inšpekcia životného prostredia eviduje v prvom pol roku 95 podozrení na mimoriadne zhoršenie kvality vôd. Medzi najčastejšie príčiny, teda podľa toho, čo hovorili, patrili dopravné havárie, nedostatočná údržba a podceňovanie zlého technického stavu zariadení. Máme tu teda aj tú haváriu na Hrone, kde unikol diestát a je z toho teda ekologická katastrofa, zahynula tam naozaj množstvo rýb. Prečo sa to deje? Nie je to náhodou tak, že tí znečisťovatelia pre nich je vlastne výhodnejšie zaplatiť nejakú pokutu, ako zveľaďovať ten majetok, aby nebol nebezpečný? V niektorých prípadoch máte svetú pravdu, preto napríklad, keď som objavil, že za znečisťovanie ovzdušia poplatky neboli zvyšované 23 rokov. 23 rokov, viete, aká bola inflácia, čiže oni vlastne boli znižované nenápadne. A tí najväčší znečisťovatelia sa smiali na úkor toho, že Slovensko patrí k tým najhorším, pokiaľ ide o ovzdušie. Tak to sme znásobili, tie poplatky. Vyvolalo to odpor príslušných záujmových skupín, ale zatiaľ nikto neustupuje. Mám podporu vo vláde, mám podporu v parlamente a naprávame tieto veci. Na prvom mieste v tejto krajine sú ľudia. Nie biznis, nie zárobok nejakého oligarchu alebo nejakého akéhokoľvek človeka. Na prvom je naozaj zdravie ľudí, aby neprišlo k ohrozeniu bezprostredne životov. Mimochodom, keď už som spomínala tú rieku Hron, tam teda vyzbierali už viac ako tonu uhynutých rýb, odviezli ich do kafilérie a medzi nimi boli a podľa ochranárov zistené viaceré druhy európskeho významu, ako napríklad hlavátka podunajská, mrena, karpatská, bolen dravý či hrúz bieloplutvy. A teda hrozí mu pokuta práve tomu prevádzkovateľovi tej bioplynovej stanice 165 000 eur. Nie je to málo pri takto obrovskej tragédii, nešťastí, katastrofe. Mne sa to teda zdá, že tých 165 000 versus vlastne to, čo sa tam stalo, hoci teda nešťastím, tým padnutým stromom, ako strašne malá suma. Možno sa ale mýlim. Vy máte právo takto hovoriť, aby som znovu sa ocitol v chulostivej situácii, keby som odkazoval dokonca cez médiá nejakú nespokojnosť alebo spokojnosť s výškou pokut. To je veľmi odborná otázka. Verte mi, že tie pokuty sa neudelujú nejakým hádaním z kávy alebo cúcaním z prsta. Sú to výpočty, ktoré robia veľmi poctiví ľudia. Ja mám veľkú dôveru k mladému vedeniu, ktoré sa výberovým konaním dostalo do inšpekcie životného prostredia. Tie inšpektorky a inšpektory, ktorí roky boli pod politickými tlakmi, tomu nesmieš dať pokutu, to je toho majetok, toho majetok, jej, tomu to už vôbec nepokutu. Tí majú rozviazané ruky a deje sa tam presne to, čo medzi poctivými policajtami, lebo oni sú vlastne zelená polícia, deje sa tam to, že teraz aj mnohí zakriknutí ľudia, zhrbení, narovnali ten chrbát a dneska prídu za tým podnikateľom a udelia mu naozaj primeranú pokutu, nie smiešnú. Čiže ak tu uvažujú o takejto sume, ja to prvý raz od vás naozaj počujem, tak zrejme berú do úvahy všetky okolnosti. V tomto prípade nešlo o zámerné konanie. Na druhej strane, každý vlastník, keď vlastníme nejaké jedovaté látky, máme myslieť aj na to, že keď nad nimi je starý strom, že môže spadnúť a tak ďalej. Máme myslieť na to, aby sme ich udržali v bezpečí, alebo ľudí, aby sme udržali a prírodu v bezpečí pred tými jedovatými látkami. A toto je naozaj poriadna havária, veď ste to videli všetci, takže opakujem, mala by tá pokuta byť motivačná, ale musí aj zohľadňovať, či to je zavinené bezohľadnou hombou za ziskom, ako sa stalo v prípade mnohých a mnohých doterajších prípadov, alebo či tu ide o prírodnú katastrofu a zanedbanie zabezpečenia škodlivých látok. Mám pre vás poslednú otázku, pán minister. Posledné týždne vidíme aj okolo Slovenska, ale v Európe a vlastne vo svete také postapokalyptické stavy počasia. Tornádo na Morave, záplavy v Nemecku, ohne po celom svete, naozaj to vyzerá, že klimatická zmena nás dobieha a my na to teda bohužiaľ veľmi nie sme pripravení. Od záplavových dažďov, zosuny pôdy, náhle zmeny počasia, naozaj extrémne teplá, tak aký je plán
Ako sa na to pripravíme, aby podobne ako na severe Spojených štátov nezabíjalo teplo naozaj stovky ľudí, ktorí nie sú zvyknutí, starší ľudia, alebo aby práve tie záplavové dažde nestrhali domy a mosty a neničili majetky? Ja nerad šírim tieto katastrofické nálady. To vám dopredu poviem. Ja nie som ten zelený, čo všade tvrdí, že to, že je dneska 35 stupňov, je určite dôsledok konca sveta. Aj v mojom detstve bolo 35 stupňov, prosím. To ako v lete aj v mojom detstve bývali búrky. Tornádo ste ale asi nezažili. Ktože ho vie, nebola ani Hanzelová, ani denník SME, nedozvedel bych sa to. Komunisti zásadne nepublikovali negatívne správy. Jasné, pán minister, ale sú to výkyvy počasia. V každom prípade chcem iné povedať, že Slovensko naozaj v tejto situácii má veľmi dobré šance. Máme krajinu, ktorá je zelená, ktorá má báječné prírodné dispozície. Len si ich nesmieme zničiť. My sme, pokiaľ ide o povodia strecha Európy, odtiaľ to odtekajú tie čisté pramene. Len by sa v nich nemali príliš kúpať tí, ktorí tam nemajú čo robiť. Máme úžasné podzemné vody. Také podzemné vody, aké sú na Žitnom ostrove, nemá nikto v strednej Európe. Sme najbohatší, pokiaľ ide o pitnú vodu. My sme Kuvajt pitnej vody strednej Európy a možno aj Európy. A predsa si ju sme schopní ohrozovať znečisťovaním práve, ktoré sa šíri z Bratislavy a zo zdrojov envirozáťaží, ktoré nám tu zanechali bývalí aj súčasní a tak ďalej. To je všetko na nás, či si tie lesy naozaj vyrúbeme, alebo dokážeme z tých národných parkov urobiť skvosty, kvôli ktorým bude stáť za to chodiť na Slovensko. Slovensko to veľmi potrebuje a má na to šance. Takisto pokiaľ ide o prehrievanie, ako o tom hovoríme, tá klimatická zmena samozrejme pokračuje, to oteplenie je aj na Slovensku. Dokonca je väčšie, než je priemerné na svete, lebo sme pomerne v centre Európy a ten kontinent, keď sa nahrieva, tak tu to je cítiť. Na Slovensku sa odhaduje, že to oteplenie už sa blíži k 2%, zatiaľ čo v svetovom priemere je to 1,5%. Je to dosť veľa a spôsobuje to, že povedzme pod Tatrami rastie kukurica, že? Spôsobuje to, že ja mám na záhrade problém zjesť čo i len jednu slivku, lebo mi zčervivejú, ale za to mám vynikajúce figy. Kto by kedysi bol chyroval, že na Slovensku bude pestovanie fík úplne normálna vec, v žiadnom skleníku, aj zimy pokojne prežijú, ničím není. Takže máme naozaj klimatickú zmenu, ale máme vynikajúce prírodné podmienky, vynikajúcu krajinu na to, aby sme tú klimatickú zmenu zvládli a dokonca aj v boji proti klimatickej zmene, to znamená znižovanie emisí, aby sme boli, ak nie na úrovni ostatných krajín, tak možno niekedy dokonca pred nimi, pretože naozaj na to máme dobré dispozície, dobrú situáciu. No a je tu plán obnovy a ja urobím všetko preto, aby sa aj z neho peniaze využili tak, aby mali z toho užitok ľudia a súčasne, aby sa znížilo riziko klimatickej krízy. To je to zateplovanie rodinných domov, ktoré ministerstvo životného prostredia dostalo do gescie a veľmi sa na to všetci tešíme. Bude to mega management, lebo ide o 10 000, možno až do 50 000 rodinných domov, ale bude to vidieť, bude to cítiť. A konečne zase po dlhom čase sa trošku tie medziregionálne rozdiely vyrovnajú, lebo tie peniaze pôjdu predovšetkým na 90% na vidiek. Budeme to samozrejme sledovať a implementáciu plánu obnovy. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Jan Budaj, minister životného prostredia. A pekné prázdniny. Vám takisto ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.